Riadiaca jednotka Reinbert ESP-TM2. V tomto videu si ukážeme najzákladnejšie nastavenie riadiacej jednotky pre potreby automatického zavlažovania. Jednotku si oživíme a začneme základným programovaním, to znamená nastavením dátumu a času v sekcii Date and Time. Všetky zobrazené hodnoty, ako sú deň, mesiac, rok, sú prehľadne označené nad daným parametrom. Blikajúci parameter vieme zmeniť tlačidlom plus alebo mínus, v tomto prípade meníme nastavenie dňa. Šípkou vpravo sa posunieme na ďalší parameter, v tomto prípade je to nastavenie mesiaca. Vieme zmeniť tlačidlami plus alebo mínus požadovaný mesiac a znova sa posunieme tlačidlom doprava, v tomto prípade vieme meniť aktuálny rok. Zároveň sa nám tu mení aktuálny deň v týždni podľa automatického kalendára. Posunutím sa ďalej šípkou vpravo sa dostávame na nastavenie aktuálneho času. Jednotlivé parametre, ako sú hodiny a minúty, dokážeme meniť separátne. Tlačidlami plus a mínus zmeníme v tomto prípade hodiny. Posunutím sa šípkou doprava meníme minúty. Úplne vpravo na displeji sa nám zobrazuje formát času, v tomto prípade je to 24-hodinový režim. Tento režim dokážeme nastaviť posunutím sa znova šípkou doprava, zmeníme ho na 12-hodinový alebo 24-hodinový režim. V našom prípade necháme 24-hodinový režim a posúvame sa znova na začiatok celého nastavovania. Druhou nevyhnutnou funkciou je nastavenie štartovacích časov alebo časov, kedy sa má závlaha spustiť v daný deň. Máme zobrazený prvý štartovací čas, jednotka nám signalizuje, že je vypnutý. Tlačidlami plus alebo mínus nastavíme v prírastkoch po 15 minút požadovaný štartovací čas. Ide to pomerne rýchlo. Nastavíme si napríklad štartovací čas na 6 hodinu. Tým, že máme 24-hodinový režim, tak jedná sa o 6 hodinu rannú. Druhý štartovací čas, tretí štartovací čas, štvrtý štartovací čas zostávajú vypnuté. Pre potrebu závlahy trávnika nám stačí jeden štartovací čas. Ďalšou nevyhnutnou funkciou pre naprogramovanie automatického zavlahového systému je funkcia runtimes alebo doba chodu jednotlivých sekcií. Zobrazuje sa nám sekcia číslo 1 alebo Station 1. Medzi sekciami sa vieme posúvať šípkami dopredu, dozadu, doprava, doľava. V tomto prípade máme 4 sekcie v rámci riadiacej jednotky. Blikajúci parameter, blikajúcu sekciu dokážeme meniť tlačidlami plus a mínus, respektíve nastavovať ich na požadovanú hodnotu chodu danej sekcie. Na jednotke sme nechali 10 minút, na dvojku si opäť nastavíme 10 minút. A tak ďalej pokračujeme rovnako na 3. a 4. sekcii. Po nastavení 4. sekcie, respektíve posunutím sa tlačítka doprava, sa znova dostávame na prvú sekciu a tým pádom máme naprogramované doby chodu jednotlivých sekcií. Poslednou z nevyhnutných funkcií pre automatické zavlažovanie sú Water Days. Tu nám nastavujeme dni, kedy má závlaha prebiehať a naopak, kedy nemá prebiehať. Plusom, respektíve mínusom vieme odobrať danému dňu zavlažovanie. Na displeji sa nám zobrazuje on pre daný deň, to znamená, že závlaha funguje, alebo ak mínusom odoberieme funkciu, tak pre daný deň sa nám zobrazuje preškrtnutá kvapka. Týmto spôsobom sa vieme posúvať ďalej a meniť nastavenie závlahy pre jednotlivé dni. Ide to neustále dookola. Ak by sme chceli nastaviť intervalové zavlažovanie, musíme sa preklikať šípkou doprava až na nedeľu a potom znova s tlačením šípky doprava sa dostaneme na intervalové nastavenie zavlažovania. Nad parametrom Day Cycle alebo dni cyklovania nám svieti 3, čo znamená, že závlaha prebehne každý tretí deň. Plusom a mínusom dokážeme zmeniť tento parameter, napríklad pri nastavení 2 bude závlaha zalievať každý druhý deň. Tento parameter vieme vmeniť v rozsahu 2 až 31 dní.
Keď nastavíme napríklad sedmičku, neznamená to, že závlaha bude polievať 7 dní v týždni, ale raz za 7 dní. Necháme nastavený parameter 3 alebo každý tretí deň a posunieme sa na parameter Days Remaining, čo nám označuje počet dní, koľko nám zostáva do najbližšieho závlahového cyklu, respektíve do najbližšej naprogramovanej závlahy. Keď tam dáme 0, tak je to aktuálny deň, ktorý bude zavlažovať. Pokiaľ tam necháme iné dni, napríklad jednotku, tak jeden deň nám zostáva do najbližšieho naprogramovaného cyklu. Posunutím sa šípkou vpravo sme opäť na funkcii kalendárneho zavlažovania. V funkcii Water Days ešte zostávame. Ak chceme zavlažovanie spustiť iba v párne alebo iba v nepárne dni, vieme to zmeniť pomocou týchto dvoch šípiek. S tlačením a podržaním súčasne zmeníme zavlažovanie na nepárne dni. Znova s tlačením podržaním zmeníme na párne dni. Ďalším stlačením a podržaním sa vrátime naspäť do základného menu. Touto funkciou sme ukončili základné nastavenie riadiacej jednotky. Tieto 4 modré funkcie sú nevyhnutné na naprogramovanie automatickej závlahy. Vo funkcii nazvanej ako senzor dokážeme deaktivovať pripojený senzor. Jednoduchým stlačením tlačítka plus alebo mínus senzor deaktivujeme. Naspäť vieme senzor aktivovať znovu stlačením tlačítka plus alebo mínus. Senzor aktivujeme a deaktivujeme pre všetky programy. Ďalšou z funkcií je Seasonal Adjust. Na základnej obrazovke nám bliká 100% a hodnota ALL označuje, alebo ALL označuje to, že meníme všetky časy, ktoré sme si nastavili v sekcii runtimes alebo dobách chodu jednotlivých sekcií. Ak chceme zmeniť dobu chodu všetkých sekcií súčasne, tak to vieme urobiť vlastne v tomto nastavení jednoduchým ubratím povedzme na 50%. V takom prípade z tých našich 10 minút, ktoré sme si nastavili runtimes, nám bude zalievať len 5 minút. Keď chceme naopak pridať viac ako 100%, povedzme chceme, aby závlaha zalievala 15 minút, prepneme si percentuálne nastavenie na 150%. Posunutím sa ďalej sa dostávame do funkcie Manual Watering, ktorá nám umožňuje manuálne spustenie závlahy. Na displeji sa nám zobrazuje hodnota ALL alebo ALL, čo znamená, že spúšťame všetky naprogramované sekcie, nastavíme plusom alebo mínusom, najčastejšie plusom, napríklad 2 minúty a v pravom dolnom rohu máme napovedu, akým spôsobom spustiť manuálne závlahu, to znamená stlačením a podržaním tlačítka vpravo. Závlaha sa nám spustila, sekciou číslo 1, bude nasledovať sekcia číslo 2 a tak ďalej, všetky naprogramované, všetky pôjdu 2 minúty a potom sa manuálne zavlažovanie ukončí. Ak ho chceme ukončiť predčasne, pred uplynutím tohto nastaveného času, dáme na chvíľočku manuálny volič do polohy OFF, počkáme 3 sekundy a zavlažovanie je ukončené. Druhou možnosťou, ako spustiť zavlažovanie, manuálne zavlažovanie, je, že si najskôr nastavíme napríklad 1 minútu a kruhový volič dáme do polohy Auto. V takom prípade sa nám znova odštartuje závlaha, sekciou číslo 1 prebehnú všetky sekcie, ktoré máme naprogramované, respektíve všetky sekcie, ktoré sú aktívne v riadiacej jednotke. Ak nechceme spúšťať všetky naprogramované sekcie, tak v základnej obrazovke s tlačením tlačítka vpravo sa dostaneme na jednotlivé sekcie. Rovnakým tlačítkom vyberieme požadovanú sekciu, napríklad číslo 3, kde už nám svieti náš naprogramovaný čas, ktorý sme si nastavili v sekcii Runtimes. Tento čas dokážeme upraviť tlačidlami plus a mínus a s tlačením a podržaním tlačítka vpravo dokážeme manuálne spustiť alebo alternatívne otočením kruhového voliča do polohy Auto spustíme danú sekciu. Sekcia sa nám spustila. Manuálne zavlažovanie vieme opäť vypnúť po otočení kruhového voliča do polohy OFF. Funkciou OFF, ako jej názov a farba napovedá, vypíname automatické zavlažovanie. Jednotka v tomto režime zostane naprogramovaná, ale neprebieha automatická závlaha.
Tak dlho ako kruhový volič zostane v polohe OFF, nebude prebiehať zavlažovanie. Funkciu deaktivujeme znova vrátením kruhového voliča do polohy Auto. Na základnej obrazovke sa nám zobrazuje aktuálny program, deň v týždni, aktuálny čas, formát času, v našom prípade 24-hodinový režim a taká malá nápoveda Hold to Start, čiže podržaním tlačítka smerom vpravo dokážeme manuálne spustiť zavlažovací program. Všetky naprogramované sekcie, v tomto prípade v programe A, sa spustia a jednotka sa opäť vráti do automatického režimu. Vo funkcii Run si vieme nastaviť premlku v zavlažovaní. S tlačením a podržaním tlačítka plus aktivujeme premlku. Zobrazí sa nám delay, čo je vlastne pauza. Days remaining znamená dní, koľko vlastne závlaha nebude prebiehať. Keď nastavíme napríklad 3, tak 3 dní závlaha nebude fungovať. Keďže sme v polohe Auto, po 3 dňoch sa automaticky závlaha vráti do nastaveného automatického programu. Pre deaktiváciu tejto funkcie jednoducho tlačidlo mínus vypneme alebo zrušíme a zobrazí sa nám znova základná obrazovka. Ak riadiaca jednotka nepracuje správne, môžeme ju skúsiť resetovať. Zložením spodného krytu svorkovnice sa dostaneme k resetovaciemu tlačítku. Vložením drobného predmetu, napríklad špáradla, do otvoru resetu, zatlačením a podržaním vykonáme reset riadiacej jednotky. Riadiacu jednotku sme týmto nevymazali, resetovali sme iba jej funkcie. Ak potrebujeme z nejakého dôvodu vymazať všetko, čo je nastavené v riadiacej jednotke do výrobných nastavení, robíme to tým, že sa dostaneme do Seasonal Adjust, kruhovým voličom a stlačením šípiek vpravo a vľavo, ich podržaním kompletne vymažeme riadiacu jednotku do výrobných nastavení. Všetky naprogramované údaje sú vymazané.